Dobre, skvelému publiku a bez osporu Hnežka ste aj vy taký, zvyknem dávať bonus a bonus dám aj vám, co ste toto DVDčko kúpili. Čas beží jak šalený, Ander už beha po javisku vyše 45 roky, už to ani tak nezdá. A raz jak chlapec som sa spýtal jedného zetka, Zedu, jak je to v tej starobe? A on ktorý znáš, Anderku, keď dožiješ šizem ze šatku, okamžite stracíš dva veci. Pamäť, už nepamätám, čo to povedal. Ja utorím, že každý vek je krásny. Ja strašne veľa cestujem, môj život je vlastne na kolesách, raz som dolu, raz vo vzduchu. A minule som išiel vlakom do Olomouca a vlak tak hlupo zastal. Tie schodíky boli dajak mocno vysoko a taká dáma v úzkej sukničke chcela nastúpiť, sáhla zips a zas tú nožku neznala, sáhla zips a ja ju lapil za zadočok, šmaril do vagona a ona sa otočí. My sa tak nepoznáme, aby ste ma chytali za zadok. Ani vy ma tak nepoznáte, aby ste mi stiahovali zips na nohavico. A ja rád poradzím ľuďom. Tak, jak mne nakedy umelci radzili a ja še Hnežka tým mladým snažím poradiť. A dávam to napríklad, ľudia, jak taký zetko šedzel medzi vnúčatmi, autori znáte zeci mojho. Raz som v Afrike predával golfovo čapice. To išlo strašne na odbyt. To bol vynikajúci obchod, ale bola horúčava. A ja taký unavený šednul pod palmu, zdriemnul som, že zobudzím, ani jedna čapica. Kúkam po stromoch, každá opica na hlave mala čapicu. Co ja teraz spravím? Ale prišlo mi na rozum, že opica opakuje po človeku, tak som spustil pa-pa-pa, pa-pa-pa a opice pa-pa-pa, pa-pa-pa. Zobral som čapku, šmaril na zem, šické opice šmarili čapky, ja pozbíral a úžasný obchod som spravil. Prešlo veľa rokov a išiel vnúčik predávať stoté čapky do Afriky a presne to isté, čo mu stalo, co dedovi. Tak urobil. Pa-pa-pa, pa-pa-pa. A opice pa-pa-pa, pa-pa-pa. Zobral čapku, šmaril na zem. Ani jedna opica nešmarila. Len taký malý opičak zešol dolu a hutorí. A ty, čo myslíš, že my sme nemali deda? Ja utorím, ľudia mojo, že každý vek je nádherný. To zetko mal 105 roky a taký čas polno novinárov a čo ste jedli, detko, ako bolo, no dotedy ešte nikto nestaral, pravda? A dedo na nich kúka, no ako som dožil tých 105 rokov, taká otázka, no ako? Zahodil som cigarety, alkohol, aj baby. A kedy, dedo? Už to bude rok. A tiež tak jedna babka prišla k doktorovi, doktor ju vyšetril, kúkam, babka znervoznela. Co, pán doktor? Babička, a sa vám to bojím povedať. Vy ste v inom stave. Čo? Vy ste opití, či co? V mojim veku ja môžem byť v inom stave. Som 40 rokov lekárom, babka. Príroda robí zázraky. Vy ste v inom stave. Baba vylecela od doktora, zobrala mobil a volá dedovi. Ty koňu, ty somár, ty darebák, ty si me donesol do iného stavu. A dedo hutorí, a to ktorá volá? Humor je nádherný, roky ucekajú, divák starne zo mnu, ale poviem vám jednu vec, že ja to dávam napríklad, jak ten život uceká, napríklad ze chlapov.
To chlapci skončili vysokú školu a še dohodli, že každých 6 roky še budú stretávať. Štretli še po 6 rokoch, tak ideme do Zlatého Orla. Tam sú krásne čašničky. Tam ideme do Zlatého Orla. Štretli še o 20 roky, tak ideme, chlapi, do Zlatého Orla. Tam dobre pivo čapujú. Dobre, tam ideme. Štretli še o 30 roky, ideme, chlapi, do Zlatého Orla. Tam dobre varia. Dobre, tam ideme. Štretli še o 40 roky, ideme, chlapi, do Zlatého Orla. Tam schody nie sú. Tam je dobre. A štretli še o 50 roky, ideme, chlapi, do Zlatého Orla. Tam sme ešte neboli. Život je nádherný a ja furt hovorím, keďže dokážeme tak štretnúť a dokážeme ešte zašmiať, opláci še žiť. Ja furt poviem. Je to šalený, rýchly svet. Ale v tej rodzine, keď len dvoje sebe rozumejú, je to krásne. A ja to dávam na príklade, jak sebe zať rozumel so svokrom. Zať stal na balkóne, kúril, a šveker išol napitý jak verba s karčmi, tak nošilo pravda, kúknul hore. Znáte, co rozprávali? Svokor še pýta, je zmija doma? A zaď odpoveda, obidva. Výrazní novinári vytýkajú, že ja še nevenujem satíre. Ja furútorím. Pekár nech peče, krajčír nech šije. Ja som ľudový rozprávač, humorista, venujem sa tomu, ale dám vám jeden príklad. Jedna dáma prišla k doktorovi na prehľadku, doktor ju vyšetril, postavil sa k oknu a duma. Ona zliknutá, čo pán doktor? Niečo zlé, ale aniel drahý, vy ste zdravá ako buk. Ale jedno mi nejde do rozuma. Ste 3 roky vydatá a ešte panna. Viete, pán doktor, manžel je minister. A sľubuje. No tak, ešte jeden z pripravovaného repertoáru, kým my budeme pokračovať z ďalšej sláve. Píťo nenávidí mačky. A on, že neznal mačky zbaviť. Zobral do motora mačku, odnesol do Prešova, vyšmaril. Vraciše domu, mačka doma. Zobral ju druhý raz, išiel do Miškolca, vyšmaril mačku, vraciše, mačka doma. No, zobral ju tretí raz, 5 hodín chodil po leše, vyšmaril mačku, o 2 hodiny telefonuje domu. Mačka doma? Áno, daj mi ju, bo ja som zablúdil. Tak ešte jeden. To jeden
Jeden telefonoval do Prahy na políciu. Halo. Tam polícia. Áno, tu koň. Chápete? A tmrdí. Chápete? No ale kde presne? Na Václavaku? Nie, na Vavá, ale prosím vás, bac. Na druhý deň volá, to som opäť ja. Tu ten kôň smrdí a dochnutý je a smrdí a nejdete po ňom, ha? Ale kde presne? Na Vavá, na Václavaku? Nie, na Vavá, ale prosím vás, bac. Na tretí deň, koľko ráty budem volať, že tu dochol kôň a tmrdí, chápete? No ale kde presne? Na Vavá, na Václavaku. Áno, už sme ho tam prenesli. Taký zetko prišiel k doktorovi a hovorí, pán doktor, kúknite na to tie ruky. Vidíte? Železo zlámu. Železo. Ale dolu som slabší. S tým, že nedá na co robiť. Ale nie, lekárska veda je ďaleko. Máme modré pilulky, predpíšeme vám a o mesiac prijete na kontrolu. Dedo prišiel o mesiac na kontrolu, donesol vína, piva, palenky, ovíme doktora, pán doktor, ste úžasný. To denne sex. Manželka je spokojná, ja odvtedy doma nebol. No a aby som ešte nemusel vrácať, keď ste perfektní, tak ešte jedna rozprávka pred spaním na dobrú noc, keď chcete, ale dávajte veľký pozor. Janičko z Marienku blúdili po leše, blúdili a bola veľká tma. A naraz v diaľke uvideli svetielko. Išli za svetielkom, až prišli k domčeku. Kúkajú cez okno a tam všet zetko miloval s babkou. Poznáte to? Nie? Skúste, je to fajn.